pohodlne každý deň načítať a spárovať výpis z banky. Z Money S3 môžete každé ráno pohodlne načítať výpis z banky, spárovať úhrady a získať okamžitý prehľad o stave vašich financií, záväzkov i pohľadávok. Podporujeme väčšinu home bankingových formátov slovenských bank. Je to jednoduché. V zozname bankových účtov a pokladníc nastavte spôsob komunikácie s bankou. Informácie o type home bankingu vám poskytne vaša banka. Potom na karte Účtovníctvo kliknite na ikonu Výpis z účtu. Objaví sa sprievodca, ktorý vám pomôže výpis z účtu načítať. Zvoľte si účet, pre ktorý chcete výpis načítať a zadajte cestu k súboru s výpisom účtu, ktorý vám zasiela banka. Ďalej si môžete zvoliť spôsob, či chcete celý výpis importovať naraz alebo po jednotlivých dokladoch. Odporúčame ho importovať naraz. Je to rýchlejšie a nové pohyby sa zobrazia v zozname bankových dokladov. Veľmi ľahko potom môžete spárovať úhrady z banky s vašimi faktúrami. Kliknite na ikonu Hromadné párovanie, ktorú nájdete na karte Bankové doklady a zvoľte funkciu Vytvoriť úhrady. Money S3 automaticky podľa sumy a variabilného symbolu nájde k platbám ich záväzky a pohľadávky a spáruje ich. Výsledkom je viac ušetreného času a menej chýb.